0 cm, 30 eo, rest je slabý kokot. Koľko sme akto nehrali, dívaj sa na to auto. Pripravené, chlapci. Až sa raz na 9,8, to speed 7,7, cordoning 6,5, strength 4. Jebe! Niekto tu má autobus napríklad, takže bude kľud. Jasné, hneď had vyjebaný. Tupec. Tupec. Tiel. Tiel! Náhodička, čo je dobre, poďte znovu. Zabudol som, aký ste vyjebanci vyjebaní. No maj som to úplne zabudol. Ja som dneska išiel máme zobrať onu, kučiňancom pečenú kačicu. Tak som otvoril dvere bez rúška. Ona, rúšky. Ja hovorím, že... Nemám, ja sa len objednám a počkám vonku. Nie, rúšky. Tak som mi povedal, že prosím... Nemám. Tak ona mi dala rúšku, rozbaloval som ju, hovorím, že prosím vás tú kačicu. A ona, že až keď bude rúška. Tak proste som si konečne dal tú rúšku, lebo som mi ju dal aj v obale, že som musel celú rozbalovať. Objednal som si, nie, ona sa ma nespýtala vlastne čo, lebo už vedela, že som chcel tú kačicu. Takže ona si to len zapísala. A hovorím, že počkám vonku, dobre? Máš dobre? Extrém, proste. Mysleli ste, že sa to stalo? To víte, že ne. Fasler, nerob. Nebuďte na celú dementi. Sakul! Kámoška, ja viem, jak sa volá štete, ty idiot. Doma zajebe ma kik. Kikni za ticho. To je musí mi skoľko bolí, že to robí to auto dementné! Retardované! Jak nič! Či jest ty? Haha! Teraz idem na prvé miesto, chlapci. Teraz budem top 3. Som išiel ak ven. Tak ty si pekný kokot! Som to mi zavadza. Počas som 15, ešte som 4. Dobre, ja... Kto to bol? BK4. OK, BK4 máš ban, vyjebanec vypadlaný, skurvený, zbytočný had. DEMENT! Don't do it! Že jak sa smieje krysa? Piče, sa mu mohol obehnúť na cieľovej rovinke. Na čo je v tejto mape, alebo v tejto hre, top speed, alebo max speed na aute, keď ja tak nikdy nevieš na... A not even close, aby sa približil maximálnej rýchlosti. V žiadnej mape. Načo sa jebeš dopredu, demen? Si posledný, buď posledný, kurva. Janči, počúvaj, vieš, čo sa stane teraz, keď alta vdem, ty vypatlanec? Janči! Ja niečo som posledný, alebo nie som. To takéto oblízanie ti normálne ublíži. Všetko mne trafilo ani späť, ak nič. Bola to sračka, ty kokos. Pochybovači, idem vás okradnúť o body. Čo ja to sa nemôžu robiť takéto stavu, kde som to prišiel. Lebo oni si dajú, vieš, že nie, a rozjebú ma. A vyhrajú body. No jasné, Haran vyjebaň, to musel prísť. Čo my mali také kedysi maličké autičko, za ňu sa hralo dobre ako hovado. Toto. Few moments later. Táto hra naposledy toto. To je kosačka prestrojený za auto. Ja by mu zlomil nos s tomu vodou. A ty koti teraz ma neťuknú? Poďte teraz ma... Ja jazdím úplne najlepšie zo všetkých z týchto dementov. Však uvidíte ďalšiu hru. Ideme ešte jednu čest, zoberiem si svoje auto. Sledujte, ako budeme jazdiť. Okay.
ty vyjebaní šobolácky. Na silu proste debilci tu musia byť. Restler ESTT 2. Neviem ďalšiu.